Dôchodková reforma postupne dostáva ostrejšie kontúry. Od decembra pribudlo viacero ďalších návrhov opatrení. Jedným z najväčších zostáva rodičovský bonus, ponovom rodičovský dôchodok. Ja by som si prial, aby tie opatrenia, ktoré boli navrhnuté, mohli znížiť ten deficit v plnej miere a aby nebol vyčerpaný rodičovským bonusom. Takže by bolo dobré, keby sa podarilo ministerstvo presvedčiť znížiť mieru rodičovského dôchodku a dúfam, že sa podarí zvrátiť ten nápad so zrušením stropov, pretože tá skutočne hrozí protiústavnosť tohto opatrenia. Aj takto hodnotí reformu Radovan Ďurana. V aktuálnom podcaste sa spoločne detailne pozrieme na nové návrhy, ich podobu a dopady. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Minister práce pokračuje v práci na dôchodkovej reforme. Od pôvodného zámeru viezdu cez ústavný zákon upustil s tým, že by na jeho podporu 90 hlasov nevedel získať. V pripomienkovom konaní je aktuálne jedna časť tejto reformy, ktorá sa zaoberá prvým dôchodkovým pilierom, teda tými klasickými dôchodkami, ktoré mesačne od štátu putujú na účet penzistu. Zmeny v druhom pilieri chce minister Krajniak predložiť do vlády až v decembri. No a zmeny, ktoré chce v tejto fáze do zákona zapracovať, by sa dali rozdeliť na také dve skupiny. Politické kroky a fiskálne zodpovednejšie návrhy. Začneme tou pozitívnejšou časťou, menšími, no prospešnými zmenami. Jednak od januára 2022 sa má zaviesť elektronická PNK, čo určite prinesie značné uľahčenie a zjednodušenie procesov. Sama si pamätám, ako pred pár rokmi nestačilo ani naskenovať potvrdený papier od lekára, ale musela som ho fyzicky poslať poštou do práce. Odpadne tam teda aj nejaká výraznejšia časť byrokracie v zmysle aj, že to môže ušetriť nejaké zdroje? Určite áno, je to pozitívny krok, na ktorom je zvláštne skôr to, že prichádza tak neskoro. V rámci elektronizácie verejnej správy toto malo byť zavedené už mnoho rokov dozadu, pretože je to plitvanie ľudským aj fyzickým kapitálom. A tie úspory budú tak na strane sociálnej poisťovní, ako aj na strane zamestnávateľov, ako aj na strane zamestnancov. A vďaka tej elektronizácii vznikne aj lepší prehľad o tom, ako ľudia využívajú alebo musia ostať často na PNK. A tieto dáta sa samozrejme budú dať potom aj analyzovať a využívať iným spôsobom. Mm -hmm. Medzi pozitívnejšie zmeny, ktoré si nevyžadujú hľadanie dodatočných zdrojov vo verejnom rozpočte a práve naopak smerujú skôr k jeho udržateľnosti, určite môžeme zaradiť aj to, že dôchodkový vek sa opäť naviaže na rast strednej dĺžky života, ale do penzie sa bude dať ísť aj po 40 odpracovaných rokoch. Tu je to také klasické kontra. Ľudia majú vo väčšine pocit, že už teraz je dôchodkový vek veľmi vysoko, že už si tam nemajú kde v úvodovkách užiť nejaké to voľno na záver života. A asi máme aj stále hlboko v sebe, že na dôchodku sa o nás má jednoducho ten štát postarať. A opustiť toto nastavenie je náročné, ale nevyhnutné. Tá druhá strana mince samozrejme smeruje k rozpočtovej udržateľnosti, ktorá je nevyhnutná. Ako sa teda na toto celé pozerať? Je to celkom prírodzené, pretože človek si vie spočítať, koľko rokov už odpracoval, vie, aký to je pocit pracovať v 30. rokoch a v 62. rokoch. Ale tento človek si neuvedomuje, že ešte pred 20 rokmi by ho čakalo 17 rokov života na dôchodku a teraz ho čaká už 20 rokov života na dôchodku. Toto človek nemá ako pocítiť na vlastnej koži to, až musí zažiť. Takže tento pocit nespokojnosti je všade prítomný ale rovnako všade prítomne v celej Európskej únii vidíme posúvanie veku odchodu do dôchodku. V mnohých krajinách už je to za hranicou 67 rokov, s ktorými sa počíta. Takže je to nevyhnutné v každom štátom financovanom systéme alebo zriadovanom systéme, pretože je to základný kontrolný mechanizmus, ktorý rozhoduje o tom, ako dlho ľudia do neho prispievajú a ako dlho z neho poberajú. Tá pohyblivá doba odchodu do dôchodku vlastne garantuje, že odteraz by všetci ľudia mali stráviť rovnako veľa rokov na dôchodku. Je to súčasť tejto reformy, ale treba povedať, že je to povinná jazda. Paradoxne predkladá to minister, ktorého strana hlasovala za zavedenie tohto stropu, ale na Slovensku je to už tak. Ak by sme toto nezaviedli, ak by sme sa nevrátili k tejto pohyblivej dobe veku odchodu do dôchodku, tak jednoducho deficity dôchodkového systému by boli príliš veľké. Požaduje to od nás aj Európska únia, aby sme mohli čerpať peniaze z plánu obnovy a preto je to taká povinná jazda ani, ani by som to nenazýval reformou, je to niečo, čo sme všetci očakávali, že sa stane. K tomu ešte krátka otázka na doplnenie, spomínali sme tu možnosť, že človek môže odísť do dôchodku po tých 40 odpracovaných rokoch, tam samozrejme platí nejaké krátenie toho dôchodku, tej výšky toho dôchodku. Mohol by si ešte jednou vetou k tomu? Je pravda, že to krátenie pri predčasnom odchode do dôchodku bude menej prísne ako bolo doteraz. V tomto bode sa spolieham na prepočty Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorá nám povie, že či skutočne tento návrh môžeme považovať za aktuárne férový. To znamená, že... Človek v predčasnom dôchodku dostane priznaný nižší dôchodok, ale počíta sa s tým, že ho bude poberať dlhšie. Tá aktuárna férovosť by znamenala, že on si vyberie v zásade rovnakú sumu ako človek, ktorý by išiel normálne do dôchodku. Tieto prepočty sme nerobili, tak uvidíme, či s tým bude súhlasiť rozpočtová rada. Ďakujem. No a teraz prejdeme k tej odvrátenej strane reformy. Najväčšou novinkou je jednoznačne rodičovský bonus vďaka dodatku, ktorý minister Krajniak prilepil na ústavný zákon ministerky spravodlivosti Kolíkovej ešte v decembri 2020. Dnes ústava už pozná koncept rodičovského bonusu, ponovom nazývaný rodičovský dôchodok a ponúka tak priestor na jeho zavedenie zákonom. Poďme na to postupne. Najprv v skratke poprosím ťa zrekapituluj, o čom je tento nový koncept rodičovského dôchodku, o čo tam ide, aké sú tam tie percentá sumy. Podstata spočíva v tom, že deti ktoré majú pravidelný príjem a majú vymeriavací základ, z ktorého platia sociálne odvody, budú 5% posielať svojim rodičom, respektíve bude to za nich robiť sociálna poisťovňa. A ak sú tí rodičia žijúci ešte obidvaja, tak sa to rozdelí 2,5 a 2,5%. A ak žije len jeden rodič tohto pracujúceho dieťaťa, tak dostane len taký príspevok, ktorý zodpovedá sadzbe odvodov 2,5%. Platí to pre všetky deti týchto rodičov a toto by malo byť až do konca života tých dôchodcov, respektíve do konca pracovného života tých detí, ktoré to budú odvádzať. No a teraz to uh, zaujímavejšie na tom celom, alebo zložitejšie. Problémy sú s týmto rodičovským dôchodkom viaceré. Jednak samozrejme vysoký finančný náklad. Na rok 2023 ho ministerstvo odhadlo na 553 miliónov, o rok neskôr takmer 600 miliónov. No ale samozrejme sú tu aj ďalšie veci. Jednak neadresnosť, takýto bonus z daní svojich pracujúcich detí dostanú všetci rodičia bez rozdielu, či ide o dôchodok vysoko nadpriemerný alebo najnižší. Mohol by si práve teraz zhodnotiť celú túto ideu ako koncept a dopady celého tohto návrhu? Celému tomuto návrhu nepredchádzala konkrétna diskusia, ktorá by sa zamerala na to, že by sme si povedali, čo je vlastne problém. To, že väčšina slovenských dôchodcov nie je spokojných so svojou výškou dôchodku, je prirodzené a je to tak vlastne na celom svete. Myslím si, že v žiadnej krajine nenájdete nadpolovičnú časť populácie, ktorá by povedala, my máme tie dôchodky až príliš vysoké. To, že tie dôchodky sú u nás vysoké tak, ako sú vysoké, tak to zodpovedá ekonomickej sile slovenských pracujúcich. A treba povedať, že napríklad v porovnaní s Českou republikou my máme dôchodky v pomere k priemernej mzde vyššie, štedrejšie. Ak by sme sa pozreli hĺbšie na to, že čo je problém a čo nie je problém, tak by sme zistili, že jeden problém je už vlastne vyriešený. Nízke dôchodky pracujúcich ľudí sú už vyriešené minimálnym dôchodkom. Druhý problém, o ktorom by sme mohli hovoriť, je rozdiel v dôchodku medzi ženami a mužmi pretože ženy tým, že ostávajú doma alebo preferujú rodinu, tak majú celoživotne nižšie príjmy a preto majú potom neskôr priznávané aj nižšie dôchodky. Lenže to by ten rodičovský bonus musel byť smerovaný na matky a musel by byť smerovaný na matky, ktoré majú nižšie dôchodky, aby sme mohli povedať, že je to adresná a solidárna dávka. Ten navrhnutý systém, ako je teraz, toto však vôbec nerieši a dávku priznáva úplne každému. Takže aj žena, ktorá nakoniec skončila s dôchodkom vo výške 1200 eur, dvojnásobkom priemerného dôchodku, bude mať nárok na tento príspevok a to už nehovorím o mužoch, ktorí neobetovali kariéru deťom a majú vo všeobecnosti vyšší dôchodok ako je priemerná hodnota dôchodku. Rodičovský dôchodok sa týmto vôbec nezaoberá a je zjavné, že tu ide o to tú dávku proste zaviesť a myslím si, že je to na škodu, pretože čím je širší okruh poberateľov, tak tým je väčší výpadok z rozpočtu a to je naša jediná nádej, že v tom pripomienkovom konaní sa podarí ministerstvo presvedčiť, aby tam zaviedlo takéto zmeny, ktoré znížia náklady tohto opatrenia. Okrem tejto novinky tu ale máme aj ďalšiu veľkú zmenu a to je strop odvodov, ktorý má byť zrušený a zároveň sa štedrosť dôchodkov má znížiť. Dôchodok sa ponovom má vypočítavať z 95 priemernej mzdy a nie zo 100 ako je to dnes. Obe tieto opatrenia majú zabezpečiť zdroje na zafinancovanie nákladov, ktoré reformou vzniknú. V princípe ide o náklady na spomínaný rodičovský bonus. To sa už dostávame do trochu zložitejších vôd, predsa len sa ale skúsme na to pozrieť a čo najjasnejšie to priblížiť a vysvetliť, o čo v tomto zložitom popise ide. Dalo by sa povedať, že nie len, že rodičovský dôchodok je krokom vedľa, neefektívnym, aby to nebolo málo, tak je ešte spojený so zvyšovaním odvodov, ktoré je pravdepodobne protiústavné. Ten dôvod protiústavnosti spočíva v tom, že my máme na Slovensku poistný systém a základnou vlastnosťou poistného systému je zásluhovosť. To znamená, že kto platí viac, dostane vyššiu dávku. Dnes je ale v slovenskom dôchodkovom systéme regulovaná maximálna výška dôchodku. Je to niečo viac ako 1350 eur. A funguje to tak, že bez ohľadu na to, či človek platí z trojnásobku, pätnásobku alebo sedemnásobku priemernej mzdy, vždy dostane maximálne týchto 1300, zhruba 1350 eur. A tým, že budú zrušené stropy odvodov, sa vlastne dostaneme do situácie, že človek, ktorý platil odvody z trojnásobku priemernej mzdy a človek, ktorý platil celoživotne odvody z desaťnásobku priemernej mzdy, budú dostávať rovnakú dávku a tá disproporcia už bude jednoducho príliš veľká. Podobný problém už riešil Český ústavný súd, ktorý rozhodol o tom, že buď štát zvýši dávky, alebo prestane klamlivo nazývať ten systém poistným a musel by sa celý prekopať, aby bol definovaný ako dávkový systém. Aký máme napríklad v rodinnej politike pridávky na dieťa, jednoducho boli by to dávky vyplácané zo štátneho rozpočtu. Česká vláda nakoniec musela zvýšiť dávky, Takže by bolo celkom zaujímavé vidieť, ako rozhodne Slovenský ústavný súd a či by nakoniec donútil vládu zvyšovať dôchodky, čo by v konečnom dôsledku zvýšilo výdavky dôchodkového systému a toto opatrenie by asi neprinieslo žiadne dodatočné príjmy pre dôchodkový systém. Druhým problémom samozrejme je, že sa tu opäť vytvára nejaký nepriateľ v podobe ľudí, ktorí majú vysoké príjmy, Hovorí sa, že by to bolo solidárnejšie, ale ignoruje sa tá skutočnosť, že oni sú výrazne solidárnejší už teraz v odvodoch a napríklad ľudia s takto vysokými príjmami platia efektívne dvojnásobnú sadzbu dane z príjmov fyzických osôb. Takže je to ten starý problém, že solidarita nemá premenu, ktorou by sa dala merať a politici toto veľmi radi využívajú a vlastne po každej zmene môžu povedať ešte môžeme byť solidárnejší, ešte môžeme byť solidárnejší, lebo tomu nie je koniec. Ten druhý návrh, ktorý sa týka zníženia štedrosti dôchodkov, to je vlastne druhá možnosť, ako regulovať výšku výdavkov dôchodkového systému. To prvou je vek odchodu do dôchodku, kde sa reguluje doba poberania a tá druhá možnosť je rozhodnúť o tom, aké vysoké sú dôchodky v pomere k priemerným zdám. My sme v našej analýze už pred 5 rokmi prepočítavali, aký efekt na deficit dôchodkový by malo zníženie zvyšovania aktuálnej dôchodkovej hodnoty na 90 priemernej mzdy. Minister teraz navrhol 95 ale stal sa teraz úplný opak, kým my sme toto opatrenie navrhovali s tým, aby diera v dôchodkoch klesla, tak rodičovský dôchodok spôsobuje to, že toto opatrenie sa použije na ďalšiu dávku, ktorá nemá presne stanovený cieľ a bude vytvárať mnohé problémy, pretože odmenená bude len čas dôchodcov a môžeme očakávať spory o to, či majú byť odmenovaní dôchodcovia, ktorých deti napríklad sa stali invalidnými, ťažko zdravotne postihnutými, pritom oni tie deti vychovali. Tu z toho tak vyplýva, že sa vlastne, keď to veľmi zjednoduším, ako keby vykryjú tie dodatočné zdroje a náklady, ktoré vzniknú týmto rodičovským bonusom alebo rodičovským dôchodkom. A to je práve zaujímavé, keď sa dostávam k záveru, Minister Krajniak totiž tvrdí, že reformu so svojím týmom poskladali tak, že sa splní podmienka plánu obnovy, ktorý si už aj spomínal, že to tam sú tie aj povinné jazdy, niektoré z tých opatrení, a teda, že bude dôchodkový systém udržateľný aj o 50 rokov, čo by teda znamenalo, že sa dostávame hej, do tej rozpočtovej zodpovednosti bližšie a že jeho udržateľnosť vylepšia nielen o požadovaných 1,8 HDP, ako to definuje podmienka plánu obnovy, ale rovno o 2 Je toto možné s tými návrhmi, o ktorých sme jednak teraz hovorili a ktoré má reforma obsahovať? Poslucháč si asi nevie predstaviť, aký je rozdiel medzi tým, že či je úspora 1,8% HDP alebo 2% HDP, pretože sa bavíme o úsporách, ktoré budú v dlhodobom horizonte. 2% HDP by sme mohli prirovnať v súčasnosti k 2 miliardám eur počas celej doby, ktorú hodnotíme. To môže byť do roku 2060-2070. A to by sme mohli považovať za pozitívne, ale tieto úspory sa do veľkej miery prejavia až v neskorších rokoch, pretože aj vek odchodu do dôchodku, to dynamické posúvanie sa prejaví neskôr a najväčší efekt bude mať okolo roku 2050-2060, takisto to znižovanie hodnoty ADH, tie nižšie dôchodky sa tiež prejavia až časom, až tiež do roku 2050. Dovtedy ale rodičovský dôchodok bude vytvárať deficit, bude vyžadovať to, aby zo štátneho rozpočtu išla vyššia dotácia na dôchodky. A my vieme, ako fungujú slovenské vlády, oni nie sú dobre v šetrení a radšej hľadajú možnosti, ako zvyšovať iné dane, aby mohli byť tieto opatrenia zafinancované. Takže tie súčasné generácie alebo v najbližších 10-20 rokoch budeme na to doplácať napriek tomu, že dôjde k dlhodobému zvýšeniu udržateľnosti dôchodkového systému. To, či sa skutočne naplnia tie čísla 1,8 alebo 2 tak to sa nám ťažko odhaduje. Čakáme na vyjadrenie rozpočtovej rady, ktorá vo svojom dôchodkovom modeli s názvom Slopem vie tieto zmeny presne modelovať a uvidíme, aké bude ich hodnotenie. Vo všeobecnosti, ale ja by som si prial, aby tie opatrenia, ktoré boli navrhnuté, teda s výnimkou zrušenia stropov, aby mohli znížiť ten deficit v plnej miere a aby nebol vyčerpaný rodičovským bonusom. Takže by bolo dobré, keby sa podarilo ministerstvo presvedčiť za prvé znížiť mieru rodičovského dôchodku, lebo keď sa pozrieme napríklad do Českej republiky, tak tam tá odmena za výchovávanie, ktorá bola čerstvo schválená, je podstatne nižšia a dostávajú iba jeden z rodičov. Takže máme priestor na to, ako ten nežiadúci, ale politicky asi dôležitý, rodičovský dôchodok schváliť, ale s podstatne nižšími nákladmi a dúfam, že sa podarí zvrátiť ten nápad so zrušením stropov, pretože tam skutočne hrozí protiústavnosť tohto opatrenia. Sme radi, že ste si na svojich 10 minút vybrali práve tento podcast. Ak vás zaujíma náš pohľad aj na ďalšie témy, kolegovia Martin a Robo pre vás tiež pravidelne pripravujú vlog na vršku. Môžete sa tešiť na vždy aktuálne témy s trefným pomenovaním problémov, pričom si nikdy nenechajú ujsť ani príležitosť na vtipný komentár. Na nájdete ako podcast alebo aj ako video na YouTube kanály Ines. Tešíme sa na vaše komentáre, pekný deň a do počutia. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanály Ines.